23. október bol pre 60 prvákov základnej školy Juh vo Vranove nad Topľou významným dňom. V spoločnosti svojich starších spolužiakov a vychovávateľiek školského klubu detí sa totiž ocitli v Žabom kráľovstve. Rozkošná Žabka a jej kamarát vodník Čľupko si pre nich pripravili zaujímavé úlohy, po splnení ktorých sa stali právoplatnými členmi Žabieho kráľovstva, a teda aj členmi školského klubu detí. Dnes tu máme oslavu imatrikuláciu detí do školského klubu detí. To znamená, že už je to také tradičné každým rokom, hej, a vlastne deti musia splniť nejaké úlohy, musia zložiť sľub, aby sa vlastne stali členmi školského klubu detí. O dnešnú parádu sa postarali vychovateľky prvých ročníkov. Najprv si všetci prváci spolu so Žabkou a vodníkom Čľupkom zatancovali aj zacvičili, aby sa neskôr mohli pustiť do plnenia pripravených úloh, ktoré preverili ich presnú mušku, ale aj znalosti z matematiky a slovenčiny. Bolo to podľa farieb nachytať rybky a spočítať ich, porovnať. A jasné, že písmenka prvé z abecedy, ktoré sa naučili. Ďalšie úlohy mali sladkú príchuť. Malí maškrtníci museli s rukami za chrbtom čo najrýchlejšie vylízať šľahačku z taniera a rovnako rýchlo vypiť vodu pomocou slamky. Po súťažných disciplínach prišla na rad voľba kráľovnej Žabieho kráľovstva. Za kráľovnú Žabieho kráľovstva v základnej škole Juh bola slávnostne pasovaná pani riaditeľka a dvornou dámou kráľovstva sa stala pani zástupkyňa. Po tomto ceremoniáli nasledovalo pasovanie každého jedného prváka za pravoplatného člena školského klubu detí a spoločné zloženie sľubu. Dnes sme boli my prváci pasovaní za členov školského klubu. A čo ste preto museli spraviť? Pár rozvrhných úloh. Ktorú úlohu si ty zvládol? Ja som zvládol úlohu, čo sme pili vodu a som vypil všetku vodu prvý. My sme robili úlohy a sme dodržali sľub školského klubu. Že budeme poslušní, aj budeme počúvať mamku, aj ešte, že budeme robiť domáce úlohy. Že budem počúvať škole a sa budem dobre učiť. Kreativite sa medze nekladú. Keďže pani vychovávateľky v základnej škole Juh majú fantázie a kreativity na rozdávanie, už teraz sa môžu členovia školského klubu detí tešiť na ďalšie zaujímavé podujatia. Aby nabrali tú motiváciu do konca školského roka, takýchto podujatí budeme viac celoklubových pripravovať. O chvíľočku nás čaká napríklad Lucia, máme tam strašidelnú noc, talentmania a rôzne podujatia celoklubové prichystané máme pre deti na tento školský rok. Dúfam, že sa budú tešiť.